Zdravíme všetky hamburgerové deti. Dnes máme tému na želanie. Pretože my sa vždy pýtame divákov, že akú tému by sme mali robiť na budúce a už nám sa zjavujú nejaké odpovede a veľmi často sa nám zjavovalo robotizácia, roboty. Či nám zoberú prácu. Krádež práce robotmi. Aj dokonca jeden človek, Matúš Zemčík, nám poslal návrh na nejakých 20 tém, takže máme čo robiť. Tak teraz neviem, či si nejaké GDPR neporučil. Samozrejme, musíme dať na začiatku disclaimer, že napriek tomu, že prezradíme, že sa to poniesie v optimistickom duchu, tak my, ako správni ekonomovia, nevieme, čo bude o 10, 20, 30, 40 rokov. Robotizácia môže mať pomerne zásadné dopady na ľudskú spoločnosť, aj negatívne, ale vzhľadom k veciam, ktoré si povieme, myslíme, to je akože robot, iného nemáme, ani kuchynského, myslíme, že robotizácia prinesie najmä pozitíva. To, že tu prichádzajú nejakí roboti a nejaká umelá inteligencia a ide nás to všetkých nahradiť, to je tak v súčasnosti taký veľký hype. A takýchto hypeov sme už mali v minulosti pomerne veľa. Ty sa venuješ tomu, že nám dojdú zdroje, že nám dojdú suroviny. To je tiež taký akýby hype, ktorý sa nafúkne, všetci to riešia, všetci to tom píšu knižky. A my si myslíme, že častokrát akýby nadhodnocujú to, aký veľký dopad to môže mať. Asi poznáte z 19. storočia tzv. Luditov, čo teda boli zo skupenia robotníkov, ktoré ničili tkačské stavy, teda stroje, ktoré vyrábali látky, ale Keynes v 40. rokoch napísal o tom, ako industrializácia, robotizácia bude znamenať veľké problémy s nezamestnanosťou. V 50. rokoch známy spisovateľ Carl Vonnegut napísal Mechanické piano, čo bola taká vízia spoločnosti, kde všetko robia mechanizmy a ľudia sú viac menej nepotrební. A teraz v posledných rokoch zase, teda aspoň ja to tak cítim, že prichádza taká ďalšia vlna, že máme tu tie autonómne autá a takéto impulzy a viacero aj pomerne významných vedcov z MIT, McAfee a podobne napísali knihy, že ktoré zhruba sú o tom, že tentokrát je to iné, tentokrát už fakt prichádza tá robotizácia a znamená to veľký problém. Predtým, ako sa pozrieme, že či tentokrát je to iné, podľa mňa je celkom užitočné sa pozrieť do minulosti a na to, že ako v minulosti sme sa vysporiadovali s tým, že prišla nová technológia, prišli noví roboti a veľká časť ľudí strácala svoje zamestnanie. Určite sme nemusíme rozprávať o tom, že v 19. storočí drvivá väčšina ľudí pracovala vo poľnohospodárstve, ale možno, že väčšina z vás nevie, že v Amerike ešte na začiatku 20. storočia skoro 40% ľudí pracovalo v poľnohospodárstve, to znamená, že boli to ľudia, ktorí nemali nejaké veľké, povedzme, vzdelanie alebo nejaké veľké schopnosti a ich práca veľmi rýchlo zanikla. 40% pracovnej síly v Amerike stratilo prácu v priebehu pár dekád a napriek tomu títo ľudia si našli nejaké zamestnanie, lebo vznikli nejaké úplne nové odvetvia, nejaké nové typy zamestnaní, o ktorých sme ešte pred 100 rokmi ani nepočuli, ani netušili. To, že my tu teraz hovoríme o robotizácii, je také nazeranie súčasnými očami, že máme pocit, že my žijeme v nejakom špeciálnom období, keď proste prichádza tá super evolučná zmena, ako ľudstvo nezažilo. Ale my nevieme povedať v podstate, aký dopad mal napríklad vynález kolesa. Akože vynález kolesa a jeho rozšírenie bolo tiež dramatickou zmenou v produktivite, a ktorá napriek tomu teda neznamenala nejaké zásadné problémy, znamenala posun, takisto poľnohospodárstvo, ako Robo hovoril a podobne. Ja by som možno ešte dodal, že človek, keď vidí, že nejaký robot nahrádza niečo, čo musí robiť vo svojom akoby súkromnom živote, napríklad doma, že musím proste vysávať, upratovať, prať, tak keď tuto mi roboti nahrádzajú prácu a utrpenie, tak to vítame, ja sme z toho radi. Ale z nejakého dôvodu ľudia, keď majú tento svoj zážitok nejak naškalovať na spoločnosť a tam vidíme, že nám tí roboti nejak uľahčujú náš život, tak tam odrazu vzniká celý ten problém. Že toto je taký jeden spôsob nazerania na to, že možno, že to nie je až také rozdielne. Prejdeme teda ale skôr k argumentom, že prečo si myslíme, že robotizácia nebude mať nejaký zásadný negatívny dopad, teda minimálne na trh práce. A to sú také dve vetvy argumentácie. Tá prvá vetva je vznik nových pozícií. Teda nie pracovných miest, ale vznik nových povolaní. Väčšinu z nich si dnes ani nevieme, ani nemôžeme predstaviť, pretože nemáme na to. Stačí sa vžiť do človeka, ktorý pred 150 rokmi pracoval niekde na poli a prišiel by si za ním a povedal by si mu, že tak teraz 90% kolegov tvojich stráti prácu, ale budú robiť niečo úplne iné. Napríklad budú točiť nejaké videjka ako vlogeri alebo programovať aplikácie. Na Facebook. Veľká časť týchto povolaní bude z oblasti, ktoré v angličtine sa nazývajú proximity services, proximity care, quality care. To znamená v princípe interakcia s ľuďmi.
taký typický príklad, veľa dnes ľudí, čo má psov, tak chodí nejakému psiemu trénerovi. No, skúste to povedať vášmu dedovi alebo babke, že v roku 63 by si kúpil nejakého jazvečíka a s ním by chodil nejakému trénerovi. No, by vás naháňal palicou, že čo to vymýšľate. Naháňali a hádzali mu kosti. Čiže toto je jedna veľká ako keby skupina prác, kde je veľmi ťažké nahradiť človeka. A preto podľa mňa je to aj taký trošku krivý pohľad, že sa bojíme o tých low skilled alebo nízko kvalifikovaných ľudí. Kdežto, ak sa pozriete optikou robotizácie alebo automatizácie, tak podľa mňa ohrozenejšie sú miesta vysokoškolákov niekde v IBM alebo niekde v Siemense, ktorí tam proste posúvajú v tých spreadsheetoch nejaké tabulky a vyplňajú, než pracovné miesta nejakého sociálneho pracovníka v nemocnici alebo domove dôchodcov, pretože skutočne tam nahradiť tú starostlivosť robotmi je extrémne náročné. Ja si myslím tiež, že ten ľudský kontakt je dôležitý a potvrdzuje to napríklad taká známa štúdia o tom, že ako sa vyvíjal bankový sektor a banky v Amerike, kde v 70. rokoch prišiel veľký boom bankomatov. Teraz prišiel veľký boom internet bankingu a zároveň vidíme, že banky zamestnávajú stále viacej ľudí, ktorí robia v bankovom biznise a sú to práve tí ľudia, ktorí sú za prepáškou, majú nejaký kontakt so zákazníkmi, niečo im vysvetľujú a podobne riešia tieto veci. A na tie nové povolania musíme pozerať aj optikou výraznej zmeny v spotrebe. Potreba tým, jak bohatneme, sa čoraz viac individualizuje a to môžeme vidieť na rôznych úrovniach, že pred 30 rokmi ste mali nejakého Karla Gotta, Lasicu a proste takto zabávačov. Dnes máte aj na Slovensku desiatky a stovky napríklad youtuberov. Že proste prichádza k takejto individualizácii, ktorá umožňuje úplne nový spôsob získavania obživy. Ďalší môj taký obľúbený príklad je remeselné pivo. Že dnes fabrika na pivo, proste klasický veľký priemyselný pivovár, by dokázal bez problémov uspokojiť celú slovenskú spotrebu. Napriek tomu v posledných rokoch vzniklo zhruba stovka malých remeselných pivovárov, ktoré proste veľmi náročným procesom, ručne, musia tam mať toho sladka, aj toto, varia pivo. A nemusí to byť vždy ani výrazne kvalitnejšie, ale jednoducho je tam dopyt po tej ľudskosti. Keď rozprávaš o tom pive, ja keď som išiel okolo krčmy, iba okolo, lebo ja moc do krčmy nechodím, tak som si všimol, alebo ma napadla taká vec, že prečo dneska ľudia chodia do krčmy, keď si vedia kúpiť, ja neviem, v niekde supermarkete plechovku piva, vedia si ju dať doma do chladničky, aby sa vychladila a máme dneska technológie ako Skype, kde sa môžu s ľuďmi stretnúť a začať sa s nimi rozprávať, hej. A dôvod, prečo chodia stále do tej krčmy, je, že chcú ten ľudský kontakt. Ale keď sa na to pozrieme takýmto spôsobom, že všetky tie jednotlivé body alebo jednotlivé časti alebo tie služby, ktorú poskytuje krčma, vieme nahradiť nejakými novými technológiami, tak sa zdá, že by sa to malo stať. A toto je podľa mňa pohľad alebo problém, ktorý sa deje mnohým tým štúdiám, ktoré sa pozerajú na to, že kedy a koľko pracovných miest nahradia roboty. Lebo keď sa pozrite na tie štúdie, existuje taká štúdia štúdií, kde ukázali a pozrite sa na tie jednotlivé dáta, čo hovoria tie štúdie, a oni sa zase pohybujú, niektoré hovoria o tom, že nahradia niekoľko miliónov pracovných miest v Amerike, niektoré hovoria, že niekoľko desiatok miliónov, sú tam také, ktoré hovoria aj o stovkách miliónov. Teda tie štúdie samotné majú taký veľký spread. A podľa mňa dôvod je ten, že oni nedokážu akoby presne povedať, že čo tí ľudia budú chcieť robiť s človekom, aby mali ľudský kontakt a čo dokáže nahradiť ten stroj. Tým sa dostávame vlastne k tej druhej vetve pozitívnej argumentácie a síce, že podľa nás zásadne sa preceňuje to, ako rýchly, ako intenzívny bude dopad robotizácie, umelej inteligencie na pracovné miesta. Teda iným slovom nadhnúce to, čo všetko tí roboti dokážu. Ja napríklad chodím nakupovať do nejakého supermarketu a vidím, že tam tí ľudia stále stoja v tých jednotlivých radách, aj napriek tomu, že samoobslužné pokladne sú voľné, ja tam všetky príjem, všetko si naťukám, ale vidím, že tí ľudia buď chcú ten osobný kontakt, alebo tá samoobslužná pokladňa má stále nejaké problémy. To vlastne je moje vysvetlenie, keď ja tam moc sa snažím nechodiť k týmto samoobslužným pokladňam. Práve z toho dôvodu, že oni ako keby dokážu tú ideálnu situáciu spracovať, ale nastáva mnoho nečakaných situácií, keď tá pokladňa zlyhá a potom musíte volať tú pani asistentku, predavačku, dáte tam osáčok naviac, neviete kód, je to zlomené, je to roztrhnuté, je z toho odsypané, fur vám to niečo hlási, pretože jednoducho tá umelá inteligencia tej pokladne je nastavená jedným konkrétnym smerom, má tam zopár algoritmov a nevie si poradiť s tými nečakanými situáciami. A toto je vlastne zásadný problém s umelou inteligenciou, že ona dokáže fungovať vo veľmi jasne vykolíkovanom prostredí, tuneli, ale akékoľvek interakcie mimo tohto prostredia buď nevie spraviť,
alebo je pre ňu extrémne náročné sa k tomu dopracovať. Jeden taký príklad je AlphaGo sa to myslím volá, alebo potom je taká umelá inteligencia od Google, ktorá dokázala poraziť človeka v tej azijskej hre Go. Čo sa teda dávalo ako úžasný moment, keď tá umelá inteligencia nejakým spôsobom preskočila toho človeka, ale tí sami autori priznávajú, že ako náhle by len o trošku zväčšili tú hraciu plochu toho Go, tak tá umelá inteligencia sa tým nedokáže poradiť, pretože tie podmienky by sa zmenili. Zatiaľ čo ľudský hráč, on dokáže extrapolovať ako keby tú situáciu z menšej hracej plochy na situáciu z väčšej hracej plochy. Ja sa priznám, že som iba obyčajný ekonóm, ja sa moc nevyznám do toho, ako funguje umelá inteligencia a nerad by som sa aj do toho sám púšťal, vidím, že ty si niečo naštudoval. Ja sa skôr snažím nájsť možno, že na tom trhu dnes nejakú situáciu, ktorá by mi tak trošku napovedala o tom, že ako tá umelá inteligencia funguje a ako už je účinná. A napríklad určite všetci zachytili, aká katastrofa sa stala na Novom Zélande, keď tam nejaký psychopat postrieľal ľudí a dokonca si to ešte aj natočil. Natočil si to na Facebook. A toto video sa začalo samozrejme šíriť ďalej, začali tam ľudia uploadovať a uploadili ho pomerne veľakrát. Facebook hovorí, že ho zmazal 1,5 milión krát, čo je však z môjho pohľadu zaujímavé, že za približne 1,2 milióna zmazaní mohla alebo dokázala to zmazať umelá inteligencia. Avšak bolo tam stále pomerne veľké množstvo, nejakých 300 tisíc videí, ktoré tá umelá inteligencia nedokázala rozoznať a potrebovali na to, aby toto video mohli zmazať nejakých konkrétnych ľudí, nejakých adminov, administratorov, ktorí to video uvideli a dokázali rozoznať, že je to to, čo má ísť dole. A teraz, prečo to tá umelá inteligencia nedokázala? Tí ľudia, ktorí to tam uploadovali, oni to video vždy nejak trošku akoby pozmenili, nasekali ho na nejaké menšie videá, možno že nejak zmenšili formát, niečo do neho nahrali, na začiatok niečo nakoniec. A tá umelá inteligencia jednoducho skolabovala a nedokázala rozoznať to, že ide o video, ktoré by malo ísť dole. A pritom ide naozaj o takú pomerne jednoduchú úlohu, že rozoznať, že či na tom videu sú tie zábery, ktoré sa majú stiahnuť. A človek to dokázal behom sekundy rozoznať, ale tá najšpičkovejšia firma Facebook, ktorá dáva do vývoja umelej inteligencie veľké peniaze, to jednoducho nedokázala. Ja tu znem múdry jak rádio, ale tieto veci o umelej inteligencii som si načerpal z vlogu Františka Muranského Na trende, takže ak vás to zaujíma, určite si prečítajte, má k tomu viacero článkov. A jeden teda z jeho argumentov je, najmä čo sa týka toho deep learningu, že tie princípy strojového učenia sú známe 50-60 rokov. To, čo sa dnes zmenilo, je, že existujú obrovské súbory dát, na ktorých sa môže tá umelá inteligencia trénovať. Čo v niektorých prípadoch funguje, ale v niektorých prípadoch je to pomerne ťažko aplikovateľné. Že napríklad je spomínaný taký príklad, keby sa použil ten istý spôsob učenia, ako ten AlphaGo použil na Go, keby to použil na autonómne autá, tak to autonómne auto by muselo 40 tisíc krát havarovať, kým by pochopilo, že daná cesta nie je možná. A teraz sú v živote situácie, keď tento spôsob pokus omyl zopakovaný tisíce a milióny krát, čo sa práve používa v tom hĺbkovom učení, sa jednoducho nedá aplikovať na reálny svet. Ja možno, že teraz ťa zastavím, že práve pri tých autonómnych autách sa mi zdá, že tam sa tá technológia celkom posúva, že už dnes existujú mesta, ktorých sa nie len testuje, ale už beží prevádzka nejakých autonómnych taxíkov, kde ľudia jednoducho nasadnú a môžu sa nimi odviesť. Že toto mi príde taký príklad toho, že kde možno, že tá technológia ide sa dobrým smerom. Podľa mňa zase je to trošku spôsobené tým, že my nevidíme do tej minulosti. Ja som si pri príprave na tento diel trošku o tom načítal a v podstate autonómne autá boli pokusy už v 50. rokoch, ktoré fungovali na základe nejakého elektromagnetického pola, že sa upravila tá vozovka, tam boli proste nejaké také signály, vysielalo a podobne. V 80. rokoch Mercedes dokázal spraviť autonómne auto s radarom, s vizuálnym vyhodnocovaním, ktoré dokázalo v premávke prejsť niekoľko stoviek kilometrov takmer normálnou rýchlosťou s takmer minimálnymi zásahmi vodiča, len raz za pár kilometrov musel niečo spraviť. Napriek tomu uplynulo 40 rokov, v autonómnych autách počúvame už minimálne dekádu veľmi intenzívne a stále sme podľa mňa relatívne ďaleko od toho, aby dokázali vo významnej miere nahradiť tú premávku, ak si neberieme nejaké dopredu definované trasy, kde chodia nejaké kamióny, ak je to veľmi ľahko, práve dá sa to nasadiť, vykolíkovať, tak to posledné percento, ten posledný krok, ktorý musí tá umelá inteligencia spraviť, je ten strašne, strašne náročný. Ale keby som si mal tipnúť, podľa mňa, keby toto je jeden z tých projektov, ktorý môže
relatívne blízkej alebo strednodobej budúcnosti výjsť. Že... Akože iste to v určitom momente vyjde, ale zase je to podľa mňa príklad toho, že aj tu chýba ešte ten posledný krok, tak ako v mnohých iných odvetviach. A autonómne auta sú teda jedno z tých odvetví, do ktorých sa veľmi masívne investuje. V iných odvetviach je to ešte horšie. Ale aby sme sa nebavili len o umelej inteligencii, tak problémom je aj samotná robotika, že dnes síce vieme vyrobiť krásne auto na pasovej výrobe, kde ten človek až tak veľa tých zásahov nemá, ale stále, napríklad čo sa týka jemnej práce, motoriky rúk a podobne, uchopovania nejakých predmetov, hlavne krehkých, tak tam je to veľmi veľký problém. Hej, myslím, že každý, kto sa snažil niečo prerábať vo svojom dome, byte, alebo si nebude nejaký postaviť, tak vie, aké problematické je zohnať šikovných ľudí, ktorí vedia murovať, vedia obkladať, vedia, ja neviem, zasadzať okná a podobne. A naozaj vymyslieť nejakého robota, ktorý by toto všetko dokázal, môže byť pomerne zložité. Že stále sú potrební tí ľudia, ktorí vedia narábať s bagrom a vykopať základy. Dnes v podstate akože áno, robot vie postaviť murovanú stenu. Videli ste asi také videá, ale to musí byť zase jasne zadefinovaná stena v jasnom prostredí a je tam nulový priestor na improvizáciu alebo pohyb v nejakom zložitom prostredí a podobne. Ďalšou takou oblasťou, ktorú sme spomínali, je manipulácia s človekom. Za 30-40 rokov, čo počúvame o robotoch v Japonsku, tí sa nedostali v tej social care o moc ďalej ako nejaká smiešná R2-D2, ktorá nosí tácku s liekami. Robot tak skoro človeku nedokáže pomôcť do sprchy, nedokáže ho prebaliť, nedokáže spraviť XY takýchto vecí a ani výhľadovo v blízkej budúcnosti. Čiže to je stále obrovské spektrum činností, ktoré robotika pokryť nedokáže. Alebo napríklad, neviem, pracovanie s látkou. Že všetci vieme o tom, že veľa ľudí pracuje práve v textilnom priemysle v rozvojových krajinách ako Bangladeš a podobne. A dôvod, prečo nemáme robotov, ktorí by nahradili túto prácu, je, že tie roboty nedokážu pracovať s látkou, ktorá môže mať rôznu kvalitu, rôzne vlastnosti a práve tam potrebujú toho človeka, ktorý toto dokáže veľmi jednoducho vyhodnocovať pomerne rýchlom čase. A je to, teda sme optimisti, ale zároveň dám takú pesimistickú myšlienku, že napríklad, čo sa často hovorí o singularite a podobne, o superumelej inteligencii, tam je podľa mňa omyl trošku v tom, že sa extrapoluje funkcie ľudského mozgu na počítače, alebo hovorí sa, že mozog to je taký počítač človeka, pričom konštrukcia počítača a konštrukcia mozgu je absolútne odlišná, že mozog je zložený z nezávislých neurónov, ktorý každý má rovnakú hodnotu a je tam obrovské prepojenie, kdežto počítač má nejakú štruktúru, že procesor, disk, pamäť, taký čip, onaký čip a zároveň funguje na základe nejakých hierarchických algoritmov, ktoré sa vykonávajú, kdežto v ľudskom mozgu ako keby je hardware a software spojený. Takže napodobniť biologickú evolúciu, ktorá trvala milióny rokov alebo možno že stovky miliónov rokov nejakými počítačmi, nie je také úplne jednoduché, ako si niektorí tí hype mysliteľia myslia. Prečítajte si toho Františka, je to fakt zaujímavé. Ja by som možno že teraz taký test vyťahol, taký, že testujeme sa radi. Tak ja ho spravím, že otestujte sa, čo si v skutočnosti myslíte, či nám zoberú roboty prácu alebo nie. V zásade ten test funguje tak, že si nakreslíte takú klasickú os, kde bude zvislá a vodorovná x-ová, y-ová os. Proste klasický ekonomický graf, kto to nepoznáte, je to také veľké L-ko. Teraz tí, čo nás počúvajú, to ukážeme na kameru. Na tej vodorovnej bude čas, povedzme nejakých 100 rokov. Takže povedzme rok 0, rok 100. Alebo povedzme rok skôr 900 až 2000. Nebudeme trocháriť. A na tej zvislej bude nejaká miera robotizácie. Tak čo si myslíte, že za posledných 100 rokov, ako sa zmenila vo svete miera robotizácie a koľko tých robotov pribudlo? No, tak ja si myslím, že to... Ako také grafy vyzeralo nejak takto. Dobre si myslím. Takto si myslím, že by to nakreslila väčšina ľudí. To znamená, že mali sme na začiatku stredovek, renesancia, žiadny roboty, minimum robotov a zrazu v našom 21. storočí. No podľa toho hovorím, že koľko rokov tam človek dá, ja som povedal, že 100 rokov, ale dobre. A teraz si skúste do tohto grafu zakresliť, ako sa vyvíjala miera nezamestnanosti za toto isté časové obdobie. Čiže túto os, kde je miera robotizácie, teraz bude nezamestnanosť. Teraz okay. Bude miera nezamestnanosti. No, tak akože v princípe to podľa mňa vyzeralo nejak takto. A myslím toho grafu má byť, že ak si niekto myslí, že tí roboti naozaj nejak súvisia s tým, ako sa vyvíja, alebo ako nám roboty kradnú prácu, alebo aby som to zjednodušil,
že či existuje nejaká korelácia medzi tým, aká je miera robotizácie a aký je vývoj miery nezamestnanosti, tak by tie grafy sa mali aspoň trošku podobať, ale myslím si, že tak ako sa to nakreslí, by to nakreslila väčšina a oni sa vôbec nepodobajú. Inými slovami, za posledných 3 rokov nám to pribydlo veľké množstvo robotov, ale dnes máme mieru nezamestnanosti v Amerike, ja neviem, pod 4% a taktiež v Európe na extrémne nízkych úrovniach. Čiže my sme to vlastne dokázali matematicky. To je skvelé. Takže nemáme sa o čom baviť. Týmto sme mali začať. Ale aby sme zase len nepovedali, úplne na to zabudnite, nič sa nedieje, žiadne roboty, nič. Sú nejaké implikácie pre ľudskú spoločnosť, pre ekonomiky do budúcnosti. A tých je niekoľko. Prvá implikácia je, že bude sa meniť štruktúra pracovného trhu viac smerom k tej tzv. Gig economy. Alebo také nejaké fušky, mikropráce, aby som to preložil. Hej, mikropráce, že ešte stále sme zvyknutí na to, takéto 19. 20. storočie, fordistická fabrika, nejaký šéf, manažment, roboši, 10 rokov, 20 rokov, keď ma vyhodia, idem do inej podobnej fabriky. Ale v princípe mám jedno zamestnanie, 9 to 5, alebo keď mám nadčasy, tak robím od nevidím do nevidím, ale v princípe stále chodím do tej istej budy. Gig ekonomie je trošku o inom. Táto práca, ako dnes poznáme, tu nebola úplne vždy. Hej, to prišlo práve s tou priemyselnou revolúciou a rôzni filozofovia vtedy sa nad tým zamýšľali, že aké to je hrozné, že tí ľudia sa zatvárajú do tých fabrík. A taký najznámejší bol práve napríklad Marx, ktorý toto všetko kritizoval a tvrdil, že tá práca sa nejak odsudzuje od tých ľudí. A videl budúcnosť komunizmu v tom, že tí ľudia jednoducho budú robiť to, čo chcú, že ráno budú chytať ryby, po obede budú filozofovia a večer, ja neviem, budú niečo pestovať. Že jednoducho ten človek bude mať taký pestrý život. A to, čo sa dnes deje, že tento pestrý život nepriniesol komunizmus a Marx, ale prinášajú ho nové technológie, ako napríklad už spomínaná zdieľaná ekonomika, o ktorej budem písať už v mojej spomínanej knižke. Ja si budem asi úplne pravidelne robiť reklamu pri každej téme. No aby som to teda zhrnul, že budú existovať, alebo už sa dnes ukazuje, že sa čím ďalej viacej ľudí zamestnáva v nejakých mikroprácach, v takých tých fuškách, kde naozaj do obeda idú povedzme niekoho odviezť Uberom, po obede sa zamestnajú u niekoho doma, neviem, opravia mu záchod, pomôžu mu s napísaním napríklad domácej úlohy pre žiakov. A takéto jednoducho úplné mikropráce, ktoré predtým sme sa nevedeli predstaviť, že by niekto mohol robiť za peniaze u niekoho doma a vďaka týmto platformám sa to deje. Čiže vlastne Marxov sen sa stáva skutočnosťou, ale najviac proti nemu teraz bojujú marxisti, ktorí nadávajú na túto... Preto som to spomínal, hej, že vlastne... Gig economy. Ale z toho vyplývajú nejaké veci, že je dôležité, aby sa spoločnosti prekonal taký ten mindset, že som vo fabrike a tu je moja stabilná práca a mám len vzťah s nejakým zamestnávateľom. Má to svoje negatíva, má to svoje pozitíva. Negatíva je to, že samozrejme časť ľudí sa s tým nebude vedieť vysporiadať, lebo jednoducho nie je zvyknutá, nemá skúsenosť takýmto spôsobom fungovania, budovania kariéry. Tá výhoda je... No. Možno, že ťa preruším, že, ale čo sa robia také štúdie, že sa pýtajú tých ľudí, ako sa im to páči, tak práve veľké časti ľudí sa páči práve tá voľnosť, hej, že sú to akoby takí mikropodnikatelia, že keď teraz potrebujú ísť pre svoje dieťa alebo s ním ku doktorke, tak jednoducho vypnú aplikáciu, idú to spraviť a že už dnes tí ľudia, ktorí takto pracujú, tak sú s tým pomerne spokojní a už by sa nevrátili do toho svojho klasického sveta, kde majú šéfa, ktorý im povie, že teraz tu budeš sedieť 8 hodín a nepohne sa odtiaľto. Ale náročný je asi skôr ten prechod. Mm-hmm. Ale výhoda toho spočíva v tom, že dnes, keď robíte lakírnika vo fabrike 10 rokov, fabrika zavrie, vy vôbec ako keby nedostávate spätnú väzbu počas tých 10 rokov, že aký záujem o ten váš skill. A zrazu po 10 rokoch fabrika zavrie, vy chcete ísť do inej a zistíte, že žiadna už taká není. A teraz čo? Kdežto keď vy fungujete na takej viac, volajme to, projektovej báze, tak vy veľmi rýchlo dostávate spätnú väzbu z trhu, že aha, pred pol rokom bol veľký záujem, ale teraz už lakovanie aut, alebo teraz už výroba nábytku domáceho, alebo varenie piva, trošku to upadá, tak musím začať flexibilne reagovať na to, že kam sa tá ekonomika uberá a ak by som si mal zlepšiť tie svoje znalosti, schopnosti, vlastnosti, aby som dokázal dodávať nové služby ešte kým je čas, ešte kým nastane ten posun. Teda je tam nejaké také kontinuálne učenie, že človek vlastne neučí sa takým spôsobom, že príde do školy, keď je mladý, keď má 6 rokov, tam sa učí dekádu, dve dekády podľa toho, ako ste šikovní a potom už iba celý život pracujete v nejakej fabrike a všetko, čo ste potrebovali, ste sa už naučili. Čím vlastne nadväzujeme na náš 8. diel, to bol 9., už neviem, o učení a o vzdelávaní. Pretože veľmi sa hovorí, odpoveďou je vzdelanie.
ale je dôležité, aké vzdelanie. Pozrite si ten predchádzajúci diel. Tam práve rozprávame o tom, že dôležité je práve tá prax, aby ten človek sa akoby učil tým, že bude niečo naozaj robiť, že má nejakú hodnotu na trhu a niekto to požaduje. Čiže vzdelávanie, ale kontinuálne. A musí nastať paradigmatická zmena od toho súčasného modelu Mario Terezianského, kde v 6 rokoch nastúpite do školy, v 18 až 25 z tej školy vypadnete, uzavrie sa tá kapitola a rieši sa potom kariéra. Nie je to dobre fungovať takto dnes a bude to oveľa horšie, ak takto bude fungovať vzdelávací systém v budúcnosti. Čiže toto je jedna z veľkých víziev. Nie viac vzdelávania akéhokoľvek, ale viac kontinuálneho vzdelávania. A praktického. Praktického a zmena proste aj toho nazerania na to, aké sú moje možnosti na pracovnom trhu. Pretože tam je podľa mňa aj také kultúrne zábrany, že vezmeme si dnes, dotujeme zhruba 2000 baníkov, veľmi štedro, viac menej každému jasné, že tie bane čaká skôr alebo neskôr koniec. Veľmi jednoducho napríklad by boli uplatniteľní títo ľudia pri sociálnej práci, starostlivosti o dôchodcov, ktorá by si nevyžadovala ani nejaké veľké zmeny ich skillov. Napriek tomu musíme predstaviť, že ten obrovský odpor voči takejto zmene, že ja som dnes baník a zajtra by som mali z nejakých dôchodcov prebalovať. Čiže tam sú aj takéto, neviem, ak by som to nazval, psychologické alebo náklady nejaké, ktoré náklady a bloky, ktoré ale sa dajú a mali by sa v budúcnosti odstrániť, pretože tá zmena sa bude diať smerom k tomuto. Ale ja myslím, že sme už vyčerpali tému, dúfam, že sme nevyčerpali divákov. Ja by som ešte spomenul posledný bod, áno, ktorý tu máme, že dôležité bude aj to uvedomiť si, že tie roboty môžete vlastniť. To znamená, že kapitalizmus sa stáva, môžete byť kapitalisti, demokratickejším, každý môže byť kapitalista. Je pomerne jednoduché a lacné aj s veľmi malým obnosom investovať na trhu s aktívami. A teda môžeme dúfať, že do budúcna už to nebude tak, že rodičia budú odkazovať svojim deťom automaticky len barák, ale už to bude možno aj nejaké akciové portfólio, pretože to je najlepší spôsob, ako sa s tými robotami pradiť. A to platí špeciálne pre Slovákov, ktorí nemajú skúsenosti s tým, že by investovali a spolupodielali sa na tom, ako ten kapitalizmus nám pekne rastie. A teraz už to môžeme teda uzavrieť. Uzavrieme to tým, že aj tento diel trval trošku dlhšie a my by sme sa vás radi spýtali, že či vám vyhovujú takéto dlhšie diely, alebo by ste chceli, aby sme tú tému spracovali do 9 minút a 35 sekúnd, ako od nás požadujú niektorí kolegovia, tak dajte nám vedieť, že či vám sa páči, keď takéto diel taký dlhší, váčnejší. Prípadne akékoľvek iné poznámky, že či nám smrdí z úst, alebo či viac svetla, menej svetla, lepší zvuk, horší zvuk. Máme tu robiť stojky alebo niečo podobné. Nech to aj my posúvame trošku dopredu v tejto našej gig ekonomii a jednoducho nech to nejaký robot za nás nerobí. Dajte spätnú väzbu. Ďakujem.